Ja si myslím, že Iveta Radičová práve zosobňuje jeden zaujímavý fenomén, ktorý sa začal v tejto spoločnosti diať. Myslím si, že to je prvá kandidátka v histórii moderného Slovenska, ktorej sa podarilo získať takú širokú podporu rôznych nezávislých iniciatív, ktoré sú možno nekoordinované s jej kampaňou. Na toto odpovedať neviem, ale ktoré sami prejavili ochotu vstúpiť do tej kampane na jej podporu. Same vytvorili priestor na rôzne kreatívne vyjadrenie tejto podpory, ako napríklad webová stránka Plagát pre prezidentku, kde ktokoľvek si môže doma na počítači vytvoriť takýto plagát a zavesiť ho na ten webový priestor. A možno, že aj nepreskúmanosť tohoto fenoménu na Slovensku spôsobuje aj potom rôzne dôsledky, ktoré vidíme napríklad v tej konfrontácii s cirkvou. Neviem, koľko ľudí si to všimlo, že tá konfrontácia nebola vyvolaná z ničoho nič, ale ona bola vyvolaná práve takouto nezávislou kampaňou Ivety Radičovej, ktorá sa pokúsila ju odlíšiť od Františka Mikloška trochu nešťastným spôsobom a fungovala vo virtuálnom priestore, čiže nebola viditeľná tými tradičnými médiami, na ktoré sme my zvyknutí a ktoré sú naozaj najmasovejšie vnímané. Ale toto bol nejaký neviditeľný impuls, ktorý to celé spustil. A to ma vedie k tej druhej poznámke, že naozaj ako keby tá kampaň a náš spoločenský život sa čím ďalej tým viac presúval do virtuálneho priestoru a ako ja veľmi súhlasím s vami, keď ste povedali, že žijeme naozaj inú dobu, ktorá sa virtualizuje a to je priestor, ktorý je na internete, ktorý je komunitný a kde tí kandidáti sú veľmi aktívni, ale vedia o tej aktivite iba ľudia, ktorí sa tej komunity priamo zúčastňujú. Napríklad, ak hovoríme o tom internetovom fenoméne Facebook, tak na ten priestor sa dostanú naozaj iba ľudia, ktorí sú zaregistrovaní na tomto portáli, ktorí tam vedú svoj vlastný život vytváraním si profilov a pozývaním ľudí na rôzne udalosti. A tam vidno, že kandidáti podchytili tento priestor, ale možno potom je naše hodnotenie, že tá kampaň je neviditeľná aj trochu skreslené práve tým, že ju ani nemôžeme vidieť, lebo ona je prítomná iba vo virtuálnom priestore prístupnom pre určité komunity. A napriek tomu to môže byť priestor neuveriteľne efektívny. Pretože neviem, koľký z vás fungujú na Facebooku alebo majú svoj profil. Katrin sa usmieva. Ale ten Facebook poskytuje neuveriteľnú ilúziu priamej komunikácie akejkoľvek slávnejšej alebo známejšej osobnosti s vami osobne a je oveľa atraktívnejší ako billboard, ako televízna reklama alebo dokonca ako meeting. A myslím si, že tá ilúzia tej intimity spôsobuje to, alebo osobnosti tej komunikácie spôsobuje to, že sa postupne podľa môjho názoru tá komunikácia bude presúvať do tohto priestoru. Ja len veľmi možno krátko k tomu, čo Zuzana Vink hovorila, že v tomto zmysle slova tento taký nový jav, to znamená jednak účasť samoorganizujúcich sa skupín na podporu Ivety Radičovej, lebo to naozaj vzniklo viac prakticky všetko spontánne. Niečo dokonca vzniklo z kritiky Ivety Radičovej. Vzniklo z pocitu, že proste nerobí všetko tak, ako by sme si my predstavovali, musíme tomu pomôcť. Hej? No a preto sa do toho vložili. Že možno, že časť tohto typu komunikácie, že predbehla dobu. Že to je otázka, či Slovensko je v tomto zmysle slova pripravené na to, aby mohlo skonzumovať takúto podporu, aby ona mala nejaký dopad. Ja uvediem len taký narýchlo príklad, že o toto sa pokúsil vlastne vo voľbách v roku 2004, to bol vtedy taká známa veľká postava, hovoril Dean a on bol teda kandidátom demokratov na prezidentský stolec a on vlastne bol prvý, ktorý masívne spustil takúto internetovú komunikačnú kampaň. To viedlo k tomu, že sa ľudia v úplne oddelených častiach Ameriky v malých mestečkách stretávali takých, ktorí sa dali dokopy vlastne cez internet. Dosiahlo to pomerne veľkých rozmerov, ale z rôznych dôvodov sa to nepodarilo. Ale v prípade Obamu sa to už podarilo. Hej. To znamená, že tuto niekedy sú ľudia, ktorí prídu s nejakou štafetou, tá štafeta sa odštartuje a možno niekto iný potom časom tú štafetu preberie, tak, aby takéto hlasy mali aj svoj, povedal by som, nejaký volebný význam.